Čaute motorajďaci, pozdravujem vás znovu z Chorvátska. Máme tu síce dneska aprílové počasie, prebežne mokneme, ale zrovna teraz máme obednejšiu prestávku a máme aj sucho. Ale to najdôležitejšie, čo tu je, mám tu novú Suzuki Katanu. Krásnu motorku, ako som včera napísal naživo, priatelia, vyzerá podľa mňa oveľa, oveľa lepšie ako na fotkách. Fakt sa mi páči. Katana je legendárny stroj dneska už pre značku Suzuki. Prvá prišla v roku 81, v tom čase to bol najsilnejší superbike, aký ste našli, bola to 1100, mala 111 koní. Priebežne sa vyrábala, pretože mala veľa fanúšikov, jazdila na okruhoch, na pretekoch, mala veľa fanúšikov, hlavne v Japonsku, takže sa vyrábala, aj nevyrábala, alebo bola dostupná niekedy iba nejaká novšia verzia. Iba na Japonsku, toto je model, ktorý príde všade. Je to motorka s krásnym retro dizajnom, pekným týmto retro Suzuki nápisom, napríklad na nádrži, a typickým katanáckym dizajnom. S touto prednou maskou, kolmým a hranatým svetlometom. My sa tu však bavíme o novej motorke s najnovšou technikou, moderným motorom, štvorválec, radový 100, 148 koní, upside down vidlica od KIB, plne nastaviteľná a všetko to, čo potrebujeme. Plnohodnotné LED svietenie doplňajú tieto pozičné svetla, samozrejme LED smerovky, trakčná kontrola a všetko to, čo potrebujeme. Ja vám to všetko ešte poviem v samostatnom videu, ktoré natočím večer, ale chcem sa s vami podeliť takto priamo z Chorvátska dnes s prvými dojmami s touto motorkou. To jazdenie dnes, vravím, že bolo také náročné, sem tam v daždi, sem tam aj na suchých cestách, ale mali sme našťastie možnosti aj trošku zajazdiť tu v Chorvátsku. Veľmi sa mi páči motor, ktorý má krásny lineárny priebeh výkonu. Úplne sa to dávkuje parádne, ide to ako po priamke. Od 2-3 tisíc je schopný tú motorku potiahnuť, v 4 sa dá jazdiť a môžete predbiehať aj z tých 4 tisícov. No a krásne lineárne sa to dá točiť až po otáčky, niekde až nad 11 tisícami nájdete obmedzovať. Takže v tomto smere je to krásna jazda. Výkonovo si myslím, že tu nemôže chýbať nič. Celkovo tá jazda je jak na modernom športovom naháči. Podvozok funguje perfektne, je to ľahká motorka a veľmi dobre sa ovláda, veľmi dobre sa na nej vysadá. Máme tu športové stupačky. Ten posed je viac naháčovský ako nejaký superbajkový, takže navyše je to pohodlné. Môžeme si ho krátko aj naštartovať a ukážem vám aspoň trošku, aký zvuk ide. To je ďalšia pozitívna vec, ktorá tu je. Máme tu veľmi maličkú koncovku. Toto je sériová koncovka, nehovorím o žiadnom ladenom výfuku. A presne to, a presne tento zvuk je pomerne, ani nie hlučný, ale je návykový, veľmi, veľmi dobre doplňa ten dobrý dojem z tej jazdy. Celkovo sa mi tá motorka veľmi páči, teším sa na to, že ešte po obede nabeháme ďalšie kilometre. Dúfam, že stihneme robiť aj nejaké fotky, keď nebude pršať, tak ako je to teraz. No a samozrejme, keď sa vrátim, tak sa môžete tešiť na plnohodnotný test, ktorý nájdete na našom webe a samozrejme aj video. Toto je len teda taká rýchla správa priamo z Chorvátska. Tak sa majte pekne, pozdravujem vás a vidíme sa pri ďalších videách. Čauko!